Zdravím vás opäť z Emirátov, tak dáme si nejaký update po pár dňoch. Situácia je naozaj vážna, nie je to fakt prdel. Iba za dnešný deň, čo ja som napočítal, tak bolo nejakých 25 výbuchov počuť vo vzduchu. Takže je to v celých Emirátoch, nie je to len v Dubaji alebo v Abu Dhabi. Včera prišiel alert prvýkrát pre celé Emiráty pred raketovým útokom, takže mali sme sa schovať. Takže je to celkom sranda, naozaj. No. Tí ľudia, čo to zľahčujú, tak ako neviem, kde žijú, ale není to jednoduché. Veľa ľudí prepadá naozaj panike, čo sa vôbec nečudujem. Hlavne my, čo sme tu s malými deťmi, tak to není jednoduché. Ale tak sme šťastní, že nás chránia tí ľudia, ktorí nás chránia, že sú to Emiráty, ktoré proste na svojich ľudí naozaj nekašľú. A tým blbcom, ktorí sa z toho vysmievajú, mám stále ten istý postoj, ste hyeny. Takže ten, kto to naozaj nezažil, tak to nedokáže pochopiť. Nič sa samozrejme ale nemení na tom, že my fungujeme normálne, máme stále obhliadky aut a ľudia nám stále píšu, stále všetko riešime normálne, Patreon funguje normálne. Dokonca je to tak, ako to teraz možno troška blbo vyznie, že sa Patreon pomaly mení na investičný kanál, hej, lebo proste veľa ľudí z to odchádza, už tu není taký obrovský dopyt po tých autách celého sveta, takže proste tie ceny pôjdu dole. Takže my sa tomu všetkému razantne prispôsobujeme, všetko sledujeme, celý náš tím analyzuje trh a pravidelne pridávame každý deň proste tie najlepšie ponuky tých aut a verím, že to ešte len začne byť naozaj zaujímavé a začne to dávať ešte väčší zmysel, keď začnú aj expati z to odchádzať a nebude taký tlak, proste taká kúpyschopnosť obrovská ako bola, tak tie ceny aut pôjdu naozaj dole. Takže my to celé sledujeme, analyzujeme a ten Patreon odporúčam vám naozaj všetkým tam ísť, bude to ešte len jazda. Držte sa, čaute.